Slovenský cyklotriál otvoril svoju novú sezónu halovým slovenským pohárom v Zárieči. Ten bol zároveň jedným z nominačných pretekov na majstrovstvá sveta a majstrovstvá Európy. Samotnej súťaži predchádzala milá slávnosť, kedy si členy predstavitelia nášho elitného cyklotriálového klubu v Zárieči uctili majstrov sveta za ich prínos pre tento šport. Riaditeľ CTK Zárieče Jan Šidlík odovzdával zlaté prstenie Petrovi Bartákovi, Petrovi Muzigovi a Janovi Šidlíkovi mladšiemu. Na ruke prstenia, teda musím fakt poďakovať ako z členom teraz Zárieckého cyklotriálového klubu, že takúto milú pozornosť si pripomenuli to dlhé výročie, toľko čo sme už odjazdili a je to dlhá doba a bolo to veľmi príjemné obdobie. Chlapci začínali od 6 rokov, v podstate precestovali sme s nimi za 22 rokov alebo 25 rokov kusisko sveta, ale dôležité je to, že tí chlapci vlastne ten okrem nás, čo tu robíme, tými svojimi výkonmi, že prehovorili aj to svetovom cyklotriale, zaznamenali a vlastne taký úspech, že to podporilo celú tú činnosť klubu, ktorý by možno, že bez nich už neexistoval. A môžem povedať, že títo chlapci ešte stále sa venujú, keď majú čas, trénujú mladých, s tými maličkými jazdcami chodia a tak ďalej. Takže keď si niektorý nájde čas, najviac Peter Muzíka, tak ide a trénuje týchto mladých jazdcov. A si myslím, že má to splňa to tú svoju ten svoj účel. V telocvični základnej školy Zárieče sa najviac sledovanej kategórii elit darilo Petrovi Muzigovi z domáceho CTK. Ten vrátil Jánovi Kočišovi z Popradu prehru z minulého roka a odsunul ho na druhú priečku. Bronz získal David Herka z týmu Mladosť Hodonín. Zárieče sa radovalo i z víťazstva v kategórii senior. Najlepší bol totiž Martin Behro pred Žilinčanom Martinom Maršalom a tretím Tomášom Šmitom z Trial klubu Poprad. Snažil som sa trénovať čo najviac, ale je to prvá súťaž, tak na také rozjazdenie do sezóny veľmi pekná. Asi na ňu zvyknutý, myslím, že si nevynechal ani jednu. Tuto myslím nie, nevynechal som ani jednu, takže je to také príjemné rozjazdenie, takže super. Hovoríš, na prekážky sú vždy iné, alebo už si proste zvyknutý na tento štýl prekážok? Tak tu sa snažia vždycky postaviť prekážky špecifické, každý rok sú iné, takže ja sa vždycky na to teším. Je to aj teraz super postavené, aj keď sa mi zdá oproti ostatným rokom, je to trocha jednoduchšie, ale tak hovorím, na ten začiatok sezóny je to úplne super. A nemáš samé nuly? Sú tam aj nejaké straty? Mal som jednu peťku a nejaké dva body, druhé kolo vyšlo za nulu, tak som spokojný. Nečakal som, takže super. Špecialitkový skok cez latku, ty si ako dal výšku nastaviť? Ja som mal 110, som dal v obi dvoch kolách. Ale to asi nie je maximum tvoje? Moje maximum je 120 cm. A v ďalších kategóriách už mali šancu uspieť aj pretekári z iných klubov, ako zo Zariečia. Súťaž kategórie Voľná biela, čo bola jedna z troch hobby kategórií, vyhral Vojtech Klimek z moravského bike trialu Kyjov pred tímovým kolegom Tomášom Kočičkom. Bronz získal Radovan Ofúkaný z CTK Zariečie. Kategória Voľná modrá sa stala korisťou Marian Wotu z Veľkého Krtíša. Za ním skončil tiež pretekár z rovnakého mesta Denis Federič. Tretie miesto patrí Petrovi Košťálovi z bike trialu SK Bratislava. U voľných zelených dominoval Adrian Babič z trial klubu Poprad, z rovnakého tímu sa tešili i zo striebra a bronzu. Postarali sa o to Marek Janík, respektíve Alexander Falis. V súťaži minime bol najlepší Miroslav Kolárik, tiež z popradského klubu. Za ním skončil Samuel Hlavatý z domáceho Zariečia a tretí Andrej Kukla z CK Veľké Zálužie. Jediné dievča v súťaži Kristina Sikorová z CTK Zariečie bola štvrtá. Kategóriu Benjamin vyhral Adam Kosík z Kyjova a kategóriu Pouzin ovládol Andrej Galovič, člen domáceho tímu. A v kategórii Promesa zvíťazil Ondřej Milt zo Zariečia pred najmladším súťažiacím iba štvorročným Adamom Kolárom z rovnakého klubu. Konkurencia, ja som spokojný, boli tu Česi, sú tu Slováci tí najlepší. Ja si myslím, že tú konkurenciu, to čo sme očakávali, to splnilo určite. Slovenských fanúšikov cyklotriálu bude túto sezónu najviac zaujímať vystúpenie našich najlepších na majstrovstvách Európy BIU vo švédskom Björkviku začiatkom júna. Na majstrovstvách Európy UCI v talianskej Biele, na majstrovstvách sveta BIU v českej Březovej a v španielskom San Mikel a na svetovom šampionáte UCI vo švajčiarskom Šampéri. Si nejaké ambície alebo nejaké ciele veľké nedávam. Budem sa tým športom baviť a keď sa podarí, tak sa podarí, keď nie, tak sa nič nestane. Určite tam sú tí, samozrejme tí jazdci ako tá moja kategória alebo tá moja, myslím, bola generácia, tak tí sú stále kvalitní, ale potom myslím, že Tomáš Kalú sa veľmi dobre vyvíja, teraz veľmi dobre pracuje a trénuje, takže myslím, že to je taká budúcnosť určite Zarieckého triálu a potom samozrejme z tých menších jazdcov som tu bol pozrieť
samohlavatý, ten veľmi pekne ide, alebo Táňa, ktorá samozrejme tá už má za sebou veľké úspechy, takže tieto si myslím, že na týchto jazdcov bude treba stavať do budúcna. Tak ja uvidím, ako budem na to s tréningom, uvidím, ako budem na tom zdravotne a potom sa sústrediť na ten svet. Viem, že sú tam teraz nejaké majstrovstvá Európy, niekde v Španielsku, ale uvidíme, že či sa na to dostanem a či budem schopný na to dostatočne byť pripravený, tak asi vrchol bude ten svet. Máme veľa jazdcov, ktorí sú na špičkej úrovni a vyčerpali u nás tieto podujatia, ale čo sa týka tých, ešte keď pôjde do tej otázky, tak v podstate čo čakáme? No, čakáme veľmi dobré umiestnenie v junioroch od Petra, teda od Kalusa. No a samozrejme čakáme ešte od našich eliťákov, či už to bude Peter Bartak, Peter Muzika alebo Jano Šilík, kto sa tam dostane. Oni sú stále vo svetovej elite, to sú jediní traje jazdci na Slovensku, ktorí sú ešte stále vo svetovej elite, všetci ostatní už jazdia tie amatérske kategórie, tak oni čakám určite ešte, že výsledok, že nejaký spravia. Nečakám už nejaký titul, alebo teda môže sa stať, ale očakám, že ešte sa v tej elite udržia.